tak sa ho pýtali, že či by nevedel niečo povedať o financovaní Smeru. Nevravel ti Kamil niečo také, že keď bol v tej väzbe, tak sa skúšali z neho ťahať nejaké informácie možno? V zmysle, že povedz nám niečo na nejakých smerákov. Áno, toto presne mal, áno. Presne, keď ho viezli na výsluch, tak sa ho pýtali, že či by nevedel niečo povedať o financovaní Smeru. Mhm. Takže je možné, že Kamil nejakým spôsobom poznáť, alebo je nejakým spôsobom napojený na Smer, hej, alebo pozná tam nejakých ľudí. Oni mali, vtedy boli taký ten hon na čarodejnice, takže áno. oni mali podozrenie, že možno by z neho vedeli niečo dostať, tak celé toto vykonštruovali, aby ho kvázi možno zlomili, aby niečo porozprával? No určite. A absolútne im nezabránilo, akože že kvázi, že úplne, že nemali žiadne zábrany, že proste kľudne do basy na celý život iných ľudí, iba aby získali nejakú špinu možno na Fica alebo niečo na ten. Je to možné, ale zase do toho nevidím ja. Neviem, ani sme sa nikdy ako o tomto nebavili. O tomto konkrétnom, že čo sa jeho pýtali, alebo mňa, operatívci, tak to sme si povedali, hej, s Kamilom, ale viac som sa ja nikdy nepýtal. Že by čo, či vie niečo v nejakom smere alebo niečo, sa nepýtal. Ani neviem, či tam niekoho pozná, hej. Ja neviem.